Thank you.
Po druhé, poslanie vysokých škôl, ktoré sú súčasťou Európskeho miesta vysokoškolského vzdelávania a spoločného Európskeho výskumu a vysokých morálne zásadami občianskou a spoločenskou zodpovednosťou. Po B, výchovou duchom demokracie, humanizmu a tolerancie a vedenecky nadaných žiakov základných škôl a stredných škôl. Po G, prispievaní k prevencii a liečbe ochorení. Po H, zapojuje to vysokým školami v zahraničí a iným zahraničným inštitúciám. Pôsobili ste na Univerzite Komenského v Bratislave. Aká je to škola? Určite najlepšia na Slovensku. Takže začneme s prednáškou, a ktoré sa týkajú elektrických nábojov. Okay? Takže prednášku sa patrí začať tak ľahka a takou jednoduchou otázkou, čo je to elektrický náboj. No, kto si trúfne niečo povedať? Nikto? Tak ale niečo musíte mať predstavu. Čo je to elektrický náboj? No, nikto sa nehlási. Čo nie je dobré, ale ma to veľmi neprekvapuje. Prečo si sem prišiel? Prezič? Kde nájdeš to, čo potrebuješ k zápočtu? Ako si spravil takú dobrú seminárku? Čo ťa v škole irituje? E rovná sa 1/4y, sčítaj.
a výpočet sme urobili. Prosím vás pekne, takýchto príkladov sa dá urobiť veľa, na svíka budete počítať dosť. Ako sme na tom s časom? Human-centered approach to design that considers the purpose, character, and activities of an organization can transform the workplace into a powerful asset that generates greater connection, creativity, and productivity, a place for people to touch down and work for brief periods of time. Havens are places where people can focus on individual tasks. Some havens can be shared by anyone who needs to relax. This organization achieved enhanced connectivity, greater ideation, and innovation, all for a lower cost than a traditional floor plan. Je zavesená na podlade docelovej lanovej konštrukcie, ktorá sa nachádza v Bratislave ešte na inej stavbe, nemenej významnej pamiatke architektúrskeho storočia, športovej hale Pasienky od architekta Josefa Chovanca. Ďakujem.